Medzinárodný maratón mieru v Košiciach Vojtech Braun Bukovský práve tomuto košickému športovému nadšencovi, organizátorovi a novinárovi vďačíme za položenie základov jednej z najvýznamnejších športových udalostí na Slovensku a v Európe. Rozhodnutie zorganizovať maratonský beh u neho padlo po tom, čo navštívil olympijské hry v Paríži, na ktorých ho práve táto disciplína najviac očarila. Dátum prvého behu zvolil na 28. oktobra 1924, teda na 6. výročie vzniku Československa. Na štart sa postavilo 8 odvážlivcov. Prvá trať medzinárodného maratónu Mieru, ktorá sa bežala len v tento prvý ročník, bola na trase Turňa Košice. Štartovalo sa pod zrúcaninou Turnianského hradu. Prvým výťazom sa stal domáci bežec Karol Hala. Ten sa postavil na štart ešte 9 krát, avšak obhajiť titul sa mu už v rozrastajúcej sa medzinárodnej konkurencii nepodarilo. Maratón na východe Slovenska sa rýchlo udomácnil a našiel odozvu i vo svete. Medzinárodná účasť v štartovom poli už bola v druhom ročníku. Bolo tomu aj preto, že výkony dosahované v Košiciach mali vždy punc hodnovernosti Keďže od roku 1924 bola trať každý rok na presne podľa regúl a to na dnes už všeobecne známych 42,195 km. Kedy si to nebola samozrejmosť, napríklad aj slávny bostonský maratón sa ešte v roku 1956 bežal na trati dlhej 40,6 km. Košický maratón má aj viacero spojení so slavným berlínskym maratónom. Prvým spojením je fakt, že už tretí Vavrinový veniec putoval na krku Pavla Hempela do Nemecka, ktorého do Košíc vyslal klub SC Charlottenburg, ktorý dodnes existuje a stojí práve za berlínskym maratónom. Medzi pamätný ročník patrí aj rok 1931, keď 20-ročný argentínsky mladík Juan Carlos Zabala šokoval svojim rekordom 2 hodiny 33 minút a 19 sekúnd. Mnohí o jeho čase pochybovali, avšak Zabala kritikov definitívne umlčal o rok neskôr po víťazstve na Olympiáde v Los Angeles. Počas druhej svetovej vojny sa nekonalo množstvo športových podujatí. Útrapy vojny však maratón nezastavili a kontinuita zostala zachovaná. V povojnových rokoch si dominanciu na maratóne vybudovali reprezentanti Švédska, Fínska a Norska. Severania vyhrali do roku 1956 spolu až 8 krát, pričom v uvedenom roku triumfoval Švéd Thomas Nilsson v novom traťovom rekorde 2 hodiny 22 minút a 6 sekúnd. Maratón mal v tomto období na severe Európy výbornú povesť. Deník Guteburg Posten napríklad napísal Nech nám Boston prepáči, ale najväčšie maratónske súboje sveta sa odohrávajú v Košiciach. A šéf švedskej výpravy Bertil Hung vyhlásil, Keby som mohol Košický maratón vyhlásim za oficiálne majstrovstvá Európy, neoficiálnymi sú už dnes. Po vojnovom období bol pritom Košický maratón svetovou jednotkou a to v počte účastníkov. Dnes sa to pri masových maratónoch zdá trochu úsmevné, ale v rokoch 1946 a 1947 dobehlo do cieľa v Košiciach porovnaní s ostatným svetom najviac bežcov a to zhodne 74. Veľký posun traťového rekordu dosiahol v roku 1959 Rus Sergej Popov. Zvýťazil časom 2 hodiny 17 minút a 45 sekúnd, ktorým si zabezpečil aj prvú priečku o svetových maratónskych rebríčkoch v danom roku. Už o rok neskôr dostali Košice svoj umelecký symbol – bronzovú 3,5 metra vysokú sochu maratónca, pod ktorou môžu všetci obdivovať mena výťazov, ku ktorým sa o rok neskôr pripojil olimpijský výťaz Ríma a neskôr aj Tokia etiópčan Abebe Bikila. Na beh olimpijského víťaza sa prišlo pozrieť tisícky divákov okolo trate a na štadióne sa tesnilo takmer 30 tisíc divákov, pričom v Košice v tom čase nemali ani 80 tisíc obyvateľov. Nasledujúce roky zdobili maratón ďalšie zvučné mená, napríklad svetový rekordér Američan Leonard Edelen, ktorý zvíťazil v roku 1963, alebo Bill Adcox, John Farrington, Derek Clayton či Ron Hill. Košický maratón oslavoval 50. narodeniny v roku 1974. Veľký favorit na víťazstvo, ktorý bol aj majster Európy a víťaz z Bostonu, angličan Ron Hill, však musel prenechať víťazstvo svojmu krajanovi Kejtovi Angusovi. Až do roku 1980 stáli na štarte len muži. Medzi ženami z počiatku maratón ovládala Nemka Krista Valenzik a je zároveň najúspešnejšou ženou v Košiciach, pretože má na konte neuveriteľných 5 víťastiev. Poslednej je z roku 1988. V rovnakom roku sa zrušil aj pomerne náročný kvalifikačný limit, ktorý musel bežec splniť na to, aby sa mohol postaviť na štart. Limit mal hodnotu 2 hodiny 40 minút. Košický maratón sa tak otvoril aj tým, ktorí nedostahovali atletickú výkonnostnú triedu. Počet účastníkov medzi dvoma ročníkmi tým stúpol zo 65 na 1048 pretekárov. Až do začiatku 90. rokov museli pretekárom stačiť na maratón najviac 4 hodiny. V roku 1993 sa tento limit posunul na 5 hodín a v roku 2008 na 6 hodín. Symbolický rok 1989 zaznamenal veľkú zmenu aj pre maratón. Prvýkrát bežci vybehli na mestský okruh. Štartovalo sa na Čermelskej ceste a s cieľom na štadione Lokomotívy. Medzinárodný maratón mieru pritom v priebehu svojej histórie vystriedal spolu 8 tratí. Prvou bola už spomínaná trasa z Turne do Košíc v roku 1924, o rok neskôr sa bežalo po trati Košice, Ševastovce, Košice so štartom a cieľom v rekreačnej oblasti Anička. Trať, ktorá sa v histórii bežala najviac raz, bola dnes už tradičná trasa Košice, Senia, Košice. Prvýkrát sa bežala v roku 1926 a pretiekalo sa na nej až do roku 1989 s dvoma výnimkami. Prvá bola v roku 1951, kedy sa bežalo na trase Košice, Lemešany Košice a o rok neskôr sa bežala trať Prešov Košice. Ako sme už spomínali, od roku 1989 sa bežia mestské okruhy. Ten z roku 1989 sa bežal len raz. V rokoch 1990 až 1996 sa bežal okruh so štartom aj cieľom na námestí Maratónca Mieru a od roku 1997 do dnes sa beží meský okruh so štartom aj cieľom na hlavnej ulici pred hotelom Hilton, predtým hotel Sloan. Maratón v roku 1997 pritiahol pozornosť celého sveta, nakoľko sa na ňom konali majstrovstvá sveta, polmaratóne i AAF. A boli to úspešné majstrovstvá, padli rekordy a štraje muži dobehli vo fantastickom čase pod 60 minút. Preteky ovládla Kenia a tituly si odniesli Šemko Kroja a Tegla Lorup. Ďalším významným rokom bol rok 1999, kedy Košice hostili 12. svetový kongres AIMS. Už vtedy, ale i mnohokrát neskôr, bolo deklarované, že Košice sú miestom, kde sa organizuje kontinuálne najstarší maratón v Európe. Vo svete má bohatšiu tradíciu len bostonský maratón. Pozorným štatistikom neušlo, že oba tieto maratóny majú i dvoch spoločných výťazov. Sú to Šved Karl Leanderson, výťaz v Bostone 1949 a v Košiciach 1948 a 1950 a Belgičan Aurel van den Riese, výťaz v Bostone 1963 a 1964 a v Košiciach 1965. Traťový rekord pochádza z roku 2012, kedy padli oba traťové rekordy, pričom Kenyan Lawrence Kimaio zlepšil ten mužský o viac než minútu a pol až na hodnotu 2 hodiny, 7 minút a 1 sekundu a už jen dosiahla traťový rekord Kenyanka Helen Mugo s časom 2 hodiny, 29 minút, 59 sekúnd. Ženský tráťový rekord bol vylepšený v roku 2018 a jeho držiteľkou je tiež Miliam Naktar Ebongonova s časom 2 hodiny 27 minút 16 sekúnd. V roku 2014 si maratón v Košiciach pripomenul 90. výročie od svojho vzniku a okrem množstva významných osobností a do zástupu gratulantov sa postavilo i 10 200 bežcov z celého sveta. Zúčastnil si sa aj ty niekedy medzinárodného maratónu mieru, ak áno, pôjdeš sa s nami o túto skúsenosť dole v komentári, prípadne ak máš z tohto alebo iného medzinárodného maratónu mieru nejakú fotografiu, zanechaj nám ju na našej facebookovej stránke. Ďakujeme za pozretie ďalšej epizódy unikátnych informácií. Nezabudni samozrejme na like, zdieľanie a pridaj sa aj k našim odberateľom.